Významnými škodcami na jabloniach a slivkách na začiatku vegetácie na jar sú piliarky. Na jabloniach škodí piliarka jabloňová a na slivkách škodia dva druhy, veľmi podobné, to je piliarka slivková a piliarka žltá. Piliarky, ktoré škodia na slivkách, sú v veľkosti okolo 6 mm, čiže telo im je dlhé 6 mm pri dospelých jedincoch. Sú to významní škodcovia sliviek, v niektorých rokoch môžu poškodiť až 90% plodov sliviek. Čo je veľmi, pravda, významné, škodia larvy. Tie larvy sú pahusenice, majú viac ako 5 párov panvožok, čím sa líšia od huseníc. Škodia vyhrízaním mladých plodov, ale neživia sa dužinou plodu, ale poškodzujú kvosku a semeno. Takéto plody potom opadávajú. A opadávajú ešte, kým sú zelené, nedozreté. Piliarky prezimujú v štádiu dospelej larvy. Na jar sa zakuklia, keď je teplota pôdy v hĺbke 5 až 10 cm, 10 stupňov Celzia, piliarky začínajú vylietať. Znamená, dospelé jedince vylietávajú, nalietávajú na kvitnúce stromy sliviek. Aké bude napadnutie, závisí od toho, v ktorej fáze sa nachádzajú slivky v čase masovného hromadného náletu piliarok. To môže byť pred začiatkom kvitnutia, vtedy piliarky odlietávajú na iné kvitnúce stromy a živia sa tam pelom, neskoršie sa vracajú, ale to napadnutie potom nie je veľmi veľké. Najväčšie napadnutie je, keď začínajú lietať, keď stromy sliviek kvitnú. A ak kvitnutie už bolo skončené a piliarky začínajú lietať, tedy nemáme žiadne napadnutie piliarkami. Samičky piliarok kladú vajíčka do kvetov. Vyliahnuté larvy sa potom žierajú do mladých plodov, vyžierajú chodbu smerom k kvosky a semiačku plodu. Takéto plody potom opadávajú. Samičky piliarok láka biela farba kvetov. Preto ich môžeme nalákať na bielu farbu, na biele lepiace dosky, ktoré sú natreté nevyschýnajúcim lepom. Na tento spôsob môžeme výrazne znížiť populáciu piliarok a na tento spôsob zachrániť napadnutie plodov. Lapače vyvesujeme do korony stromov na začiatku kvitnutia sliviek. Vyvesujeme ich na všetky strany okrem severnej, teda na južnú, východnú, západnú. Vyvesujeme dva lapače, alebo dve dosky na meter výšky stromu. Pomocou týchto lepových dosiek môžeme znížiť populáciu piliarok, ale tiež tieto lepové dosky nám môžu poslúžiť ako nástroj na určovanie termínu represívnej ochrany. Tá represívna ochrana sa robí proti dospelým jedincom, proti samičkám, aby sa zničili samičky, kým nenakladú vajíčka. Ten optimálny termín sa určuje na základe vývoja lariev vo vajíčku. Aj keď vidno vo vajíčkoch oči lariev, vtedy by bolo treba robiť. Znamená, pred samým liahnutím, masovým liahnutím vajíčkov by sa malo robiť insekticídne ošetrenie. Významným škodcom jabloní na začiatku jary sú piliarky. Piliarky poškodzujú plod na ten spôsob, že larvy piliarok, čiže pahusenice, poškodzujú plod najprv vyhrízaním povrchovej chodbe, ktoré potom zarastie korkovým pletivom. Plod zostáva taký poškodený, ale rastie ďalej. Neskoršie larvy sa vžierajú do plodu, vyžierajú chodbu smerom k jadru ploda a tie potom plody opadávajú ako malé. Toto poškodenie nazývame aj skorá červivosť jablk. Skorá preto, aby sa odlíšila od tej pravej červivosti, ktoré spôsobuje obalovače. Piliarky sú významnými škodcami jabloní, najmä v intenzívnych sadoch. Na záhradách
je viac prirodzených nepriateľov a tie obmedzujú populáciu piliarku trochu viac a preto na záhradách obyčajne nebýva taký veľký problém. Piliarka jablčná je podobnej veľkosti ako piliarky na slivkách. Prezimuje tiež v štádiu dospelej larvy, na jar sa zakukli a potom začína vylietávať, dospelé jedince začínajú lietať v čase kvitnutia jabloní. Samičky kladú vajíčka do kvetov a vyliahnuté larvy sa najprv živia na mladých plodoch vyžieraním povrchových chodieb, neskoršie vliezajú a vyhrízajú do plodu. Takéto plody opadávajú, ako sme už hovorili. Ochrana jabloní proti piliarkám je podobná ako ochrana sliviek proti piliarkám na slivkách. Môžeme využiť biele lepové dosky, ktoré montujeme do koruny jabloní začiatkom kvitnutia. Rozmiestnenie lepových dosiek je rovnaké ako aj pri piliarke slivkovej. Potrebu priamej ochrane proti piliarke jablčnej robíme na základe náletu imák na biele lepové doštičky, znamená, môžeme využiť tieto biele lepové doštičky alebo na základe výskytu vajíčok. Hodnota prahu škodlivosti je, keď na jeden lapač chytíme 10 jedincov za 2 dní. V ekologickej produkcii sa proti piliarke jablčnej využíva prípravok nemazal. Je to výťažok zo semien jedného stromu, ktorý rastie v tropoch v Indii, Azadirachta indica. Najvýznamnejším škodcom čerešní u nás je vrtivka čerešňová. Ona zapríčinuje tzv. Červivosť čerešní. Larvy tejto muchy vyhrízajú chodby smerom ku kvoske a zapríčinujú meknutie dužiny a neskoršie hnitie. Vrtivka čerešňová je malá muška veľkosti do 4 mm, prezimuje štádiu kukly v pôde. Dospelé jedince začínajú lietať v máji, keď začínajú aj kvitnúť čerešne. Samičky kladú vajíčka na plody a vyliahnuté larvy sa potom žierajú do plodov, kde vyžierajú chodbu, čo zapričinuje potom meknutie čerešne a neskoršie zahnívanie. Na záhradách, na osamelých stromoch, alebo keď v záhrade máme niekoľko stromov, môžeme úspešne spraviť ochranu aj pomocou žltých lepových dosiek. Žiarivá žltá farba láka dospelé jedince vrtivky, nalietávajú na tieto žlté plody a kladú do nich vajíčka. Pretože tieto muchy nalietávajú zo spodu, tak do koruny stromov inštalujeme tieto lepové dosky v tvare valca. Podobne ako sme hovorili pri piliarkách, aj tuto rozmiestňujeme na každý meter výške pod 2 lepové dosky. Odchytom imák vrtivky čerešňovej môžeme značne znížiť červivosť čerešní na takýchto osamelých stromoch. Podmienka je, aby všetky stromy v záhrade mali tieto lepové dosky. Tak znamená, aj v susedovej záhrade by sused musel robiť tiež podobnú ochranu, aby sme znížili tú populáciu vrtivky čerešňovej. Tieto lepové dosky rozmiestňujeme na strome podobne ako pri ochrane sliviek alebo jabloní proti piliarkám, znamená na vonkajšej strane koruny zo všetkých stránok okrem severnej sa rozmiestňuje na každý meter výšky stromu 2 lapače. Na ochranu stromov proti vožkám sa využívajú obostranné lepové pásy, ktoré majú úlohu zachytávať mravce. Prečo zabraňovať prístupu mravcov do koruny stromov? Pretože mravce využívajú vožky na produkciu medovice, ktorou sa živia, a preto ich chránia. Chránia ich na viac spôsobov. Na ten spôsob, že ich chránia od prirodzených nepriateľov, napríklad vynášajú vajíčka alebo aj larvy niektorých predátorov a parazitoidov z kolónie vošiek, ale tiež chránia aj samotné vošky. Niektoré mravce znášajú vajíčka vošiek do svojich chodieb a neskoršie ich potom vynášajú do koruny stromov. Tiež keď sú zničené listy vožkami, tak mravce premiestňujú tie vožky a odnášajú ich na zdravé listy, aby mali lepšiu
výživu a tým pádom budú lepšie produkovať medovicu pre nich. Tieto lepové pásy montujeme na kmene stromov. Jednoducho ich pripevníme na jednom alebo viacerých miestach kmeňa a necháme pôsobiť.